etapa na dve časti, zastali sme v cieli, na to sme mali 15 minút, dal som pas, bo to bolo na hranici, mal som na to 15 minút. A ja som prišiel, išiel som za jedným francúzskym jazdcom od Hondy, za Medvem, zastavil som a videl som pred sebou, že sa práši, nie? A ja som vedel, že ide nejaké 3 minúty predo mnou. No a keď som prišiel do štartu tej druhej špeciálky, tak sa pýtam, že kde je ten meč, nie? Lebo potom to vysvetlím prečo. On vraví, že šiel tankovať. Vrajím, že kto tam išiel. On vraví, že 9 minút mám na to, aby som čakal. Hej? Takže do cíla. No ja som vedel, že ten meč ide predo mnou nejaké 3-4 minúty a videl som, že prach pustí 9 minút, tak som vravím, že tak som mal pocit z toho, že ma neskôr pustili. Tak sa pýtam, že kde je ten meč. On vraví, že šiel na pumpu. Rozmýšľam, že máme tankovať, či nie. Pozerám 400 km do cíla, reku, to mi asi benzín nevydrží. Keď ide on tankovať, idem aj ja. Takže som sa otočil, išiel som na pumpu, k pumpe bolo normálne vypaskované miesto, normálne medzi, ako vždy, ale len tam dodať tú pumpu volal už normálny civilista. Tak som prišiel tam, natankoval som, idem naspäť, samozrejme oproti mne išiel ďalší brabec tankovať, to ma nenapadlo. Samozrejme meč tam už čakal na toto, na tanko, na štart speciálky, potom som išiel za ním. A preto som sa pýtal, kde je, lebo deň predtým, alebo dva dny predtým, keď som skončil 5, tak tak jeden jazdec, Soletair, ktorý štartoval za mnou 4 minúty, tak prišiel som do cieľa a vedel som, že nie som bol 3-4 minúty, som bol možno 5 minút v cieli a ten meč za mnou ešte neprišiel. A keď som prišiel do biváku, tak on bol výsledkov predo mnou a dal mi 3,5 minúty. Takže vrajím, tak som si to proste sebe vyradal tak, že keby mi dal ten Francúz 3,5 minúty, tak by musel za mnou prísť 30 sekúnd do cieľa. Pretože štartoval za mnou 4 minúty. To je jednoduchá matematika. A on neprišiel. A za to by som do ruku do ohňa, že neprišiel. A na druhý deň som že si budem tie časy trochu strážiť. A preto som sa pýtal, že kde je ten meč, lebo ja som videl, keď som prišiel do tých hodín, ty máš na to 15 minút a ja si za 15 minút vidím tých 15 minútach, či som niekoho stiahol, či som niekomu ušiel a tak. No a ten meč išiel 3 minúty predo mnou a keď ja som prišiel do toho štartu druhej špeciálky, tak som videl iba prach. A on mi povedal ten organizátor, že 9 minút ešte mal. A vrajím, ak to bol ten meč, tak je niekde problém. No a nakoniec to bol ten Valkner, hej. Tak a tedy ma to napadlo, že keď išiel on tankovať, tak musím tankovať i za ja. A tedy bola tá penalizácia. Najprv som mu nedostal, dostala iba Honda a ja som nevedel o tankovaní, pretože tá Honda tankovala aj vždycky organizátor dostane a donesie benzín oficiálny, napríklad Bolivie 95, v Argentine 98 donesie. No a videl som, že ráno pred tankovačkou Honda tankovala benzín nie z oficiálneho, ale prišla tam malá dodávočka a odtiaľ im tankoval. Tak ja som myslel, že tú penalizáciu dostali za to. No a